žiaci, vážení učitelia a hostia. Srdečne vás vítam na recitačnej súťaži Hviezdoslavov Kubín v Melčiciach Lieskovom, mojom rodisku. Je pre mňa veľkou céťou, že sa tu dnes môžeme stretnúť a osláviť krásu poézie a literatúry. Volám sa Ján Smrek a som básnik, ktorý sa narodil práve tu, v Melčiciach Lieskovom, v roku 1898. Už od detstva som mal rád knihy a písanie. Moje básne sú plné obrazov a pocitov, ktoré som zažíval počas svojho života. Písal som o láske, prírode a každodenných radostiach. Jedným z mojich najznámejších diel je zbierka básní Cválajúce dni, kde som sa snažil zachytiť radosť a krásu života. Okrem toho som napísal aj knižku pre deti s názvom Maľovaná abeceda, ktorá je plná krásnych ilustrácií a básničiek, ktoré vám pomôžu naučiť sa abecedu a zároveň si užiť čítanie. Dovoľte mi, aby som vám povedal viac o mojom živote a diele. Počas svojho života som stretol mnoho zaujímavých ľudí a cestoval som po rôznych krajinách. Vždy som sa snažil učiť sa nové veci a inšpirovať sa tým, čo som videl a zažil. Moje básne sú často plné optimizmu a radosti, pretože verím, že život je krásny a treba si ho užívať. Okrem Cválajúcich dní som napísal aj ďalšie zbierky básní, ako napríklad Básnik a žena a Iba oči. V týchto zbierkach som sa venoval rôznym témam od lásky a vzťahov až po filozofické úvahy o živote. Dúfam, že aj vy nájdete radosť v čítaní a písaní a že budete objavovať krásy sveta okolo vás. Pamätajte, že každý deň je nový a plný možností. Teším sa na vaše recitácie a prajem vám veľa úspechov v súťaži.